Odpočítateľné a pripočítateľné položky. Koncom mesiaca marec väčšina podnikateľských subjektov rieši podanie daňového priznania, respektíve jeho odklad formou oznámenia o predĺžení lehoty na podanie daňového priznania. V lehote na podanie daňového priznania je daň aj splatná. Daň z príjmu si daňový subjekt vypočíta zo základu dane. Základ dane však nemusí byť totožný s výsledkom hospodárenia z účtovníctva. Základ dane sa totiž upravuje o pripočítateľné a odpočítateľné položky. Teraz pozornosť upriamime na tie daňové subjekty, ktoré povinne účtujú v sústave podvojného účtovníctva a zisťujú základ dane z výsledku hospodárenia. Výsledok hospodárenia pred zdanením sa uvádza na riadku číslo 100 daňového priznania právnických osôb. Výsledok hospodárenia sa zistí ako rozdiel výnosov, účtovná trieda 6 a nákladov, účtovná trieda 5 okrem účtov 591, 592, 595, 599. Výsledkom hospodárenia môže byť zisk alebo strata. Takýto výsledok hospodárenia zistený v účtovníctve však nemusí byť automaticky považovaný za základ dane. Výsledok hospodárenia sa upravuje ešte o pripočítateľné a odpočítateľné položky. Pripočítateľné položky sú tie, ktoré sú síce zaúčtované v účtovníctve, ale nemôže si ich daňový subjekt uznať v zmysle zákona o dani z príjmov. Znamená to, že nesmú tieto položky znížiť základ dane a vypočítanú daň. Naopak, pripočítateľné položky zvyšujú základ dane a teda aj výslednú daň z príjmov. Tieto položky sa uvádzajú v daňovom priznaní právnických osôb na riadkoch 110 až 180. Ostatné položky, ktoré upravujú základ dane, sa uvádzajú na riadkoch číslo 302 až 306. Odpočítateľné položky sú tie, ktoré zvyšujú účtovný výsledok hospodárenia, ale pri výpočte základu dane sa musia odpočítať. Tieto položky teda znižujú základ dane a aj výslednú daň z príjmov právnických osôb. Uvádzajú sa na riadkoch číslo 210 až 290 daňového priznania právnických osôb. A ďalšie odpočítateľné položky na riadkoch číslo 307 a 308.